Vyhľadajte produkt na našej stránke. Zvoľte si farbu, ktorá sa vám páči a pozrite si možnosti potlače. Ak sa vám produkt zapáčil, skopírujte jeho číslo. Kliknite na odoslať požiadavku a vyplňte svoje kontaktné údaje. Do popisu požiadavky vložte číslo produktu alebo jeho názov. Čím viac informácií nám poskytnete, tým rýchlejšia a ľahšia bude ďalšia komunikácia. Po odoslaní požiadavky už iba počkajte a my sa vám ozveme.